Zajtra sa vo vyše 50 mestách na Slovensku uskutoční zóna bez peňazí. Ide o charitatívne podujatie, ktoré podporuje recyklovanie medzi ľuďmi a výmenu vecí, ktoré už nepotrebujú. Vďaka tejto akcii budú mať krajšie Vianoce aj Bardejovčania. Zóna bez peňazí totiž neobíde ani naše mesto. Máte doma pekné veci, ktoré nepotrebujete a je vám ich ľúto vyhodiť? Môžete nimi potešiť niekoho iného a zároveň si sami spraviť radosť inými vecami. A to všetko bez peňazí. S touto myšlienkou prichádza do nášho mesta poprvýkrát podujatie s názvom Zóna bez peňazí, ktoré sa v sobotu 30. novembra uskutoční v priestoroch Hornošarišského osvetového strediska v Bardejove. V tento deň to budú akési predvianoce pre ľudí, ktorí si nemôžu dovoliť nakupovať drahé darčeky, alebo by chceli potešiť svoje okolie a majú veľa vecí, ktoré nevedia komu dať, tak tu nám majú možnosť tieto veci zhromaždiť a my sa už potom postaráme o to, komu to dať, alebo si po to ľudia nejakí iní môžu prísť. Myšlienka bezplatnej výmeny vecí sa zrodila ešte v lani a prišiel s ňou jej organizátor a zakladateľ spoločného komunitného projektu Život, pomocou ktorého vybral organizátorov v jednotlivých mestách. Týmto by som chcela pozdraviť Maníka do Bratislavy. Zdravý Maník, je to úplne skvelý človek, a ktorý s touto myšlienkou prišiel minulého roku. Takisto pred Vianocami rozmýšľal nad tým, že veľa ľudí si to nemôže dovoliť vlastne potešiť svojich blízkych alebo aj samého seba. Avšak tohto roku to bude taký veľký boom a došlo to už aj ku nám konečne na východ. Zóna bez peňazí odštartuje zajtra o 11. hodine predpoludním a až do večera budete môcť do priestorov Hornošarišského osvetového strediska prinášať akékoľvek veci, knihy, hračky či oblečenie, proste dobrovoľný sortiment, ktorý by sa mohol hocikomu zísť. Zároveň si budete môcť aj čokoľvek slobodne vybrať. Čo zostane, rozdá sa tým, ktorí to najviac potrebujú. Ani v našom meste nebude počas tejto akcie chýbať zaujímavý sprievodný program. Nezáleží na tom, či niečo prinesiete. Dôležité je, aby ste odtiaľto odchádzali spokojní a s úsmevom na tvári. Nechceme, aby sa tu ľudia u nás nudili, preto sme niečo pripravili. Taká menšia podakcia bude Otlač sa za dobrú vec. Takže sa tu bude maľovať, farbiť, potom tu bude hudobný program a Damian a Erik nám prídu zahrať ako Poet Music, potom tu bude Jakub Tuleja, ktorého určite mnohí z vás z Bardejova poznáte, a potom menšie prekvapenie od organizačného tímu. Dojdite, tešíme sa na vás.